tu táto pani. To by ste si iste všimli. Čiže je to taká malá organizačná nezhoda v tomto momente, ale to je jedno. Na úvod chcem povedať pár takých vecí. Točíme dve časti Partičky. A Partička, tak na úvod chcem povedať, že je to improvizované divadelný... To tretie slovo radšej nepoviem, lebo sa mi budete smiať. Bo je to po slovensky predstavenie. Na tom je to vlastne celé aj postavené, že chalani dopredu nikdy nevedia, čo budú úplne presne hrať, dozvedia sa tu na tomto mieste. A častokrát tie veci alebo tie témy vznikajú aj počas samotného tohto natáčania a na to častokrát budeme asi potrebovať dobrý večer aj vás. Srčím, že? Srčím. Na to budem potrebovať aj vás, aby ste mi pomáhali vymýšľať nejaké tie témy, možno niektorých vás poprosím, aby ste prišli na javisko a tak, dobre, nemajte strach, nebude vám ublížené. Dobre, ešte na úvod pár takých vecí. Poprosím vás, keď máte náhodou mať nejaký dôležitý hovor v priebehu tohto predstavenia, tak ho poprosím, keby ste odložili po. Ak niekto žuje žuvačku, na obraze to nevyzerá dobre, vyzerá to vtedy jak krávy. Tak som poprosil tiež, keby ste žuvačku veľmi intrikátnym spôsobom dali medzi palec a prostredník a vystrelili niekam do zadu. To sa niekde uchytí už. Aby ste to nemali v ústach. Čo je ďalšia taká dôležitá vec je, že viem, že ste prišli na zábavný pořad. Tak ja potrebujem, aby ste sa fakt veľmi dobre zabávali, aby ste tak žili. Aj keď niečo nebude vtipné, tak sa treba hneď smiať. A to hlavne vy, hej? Lebo vy ste za mnou v tom obraze a ja, aby som nevyzeral ako idiot, keď sa tam rehocem, si musíte rehotať aj vy za mnou, hej? Akože sme v tom spolu. Dobre, dámy a páni, všimnite si, že tu je... Niečo sa tu deje sexistického. Niečo zvláštneho. Je to kvôli jednej veci, ktorú vám prezradím o malú chvíľku, ale my štartujeme ten záznam tak atypicky, lebo tu ešte nie je náš klávesista a v podstate revolucionár, jak sa na ňa pozerám teraz. Štartujeme záznam. Ľubko, sme ready? Zúriače. Štartujeme. Zvládneš, Ja vás teraz poprosím na úvod, som fakt potreboval takú radosť, že ste tu, že ste si zaplatili vstupné, že ste dobre investovali, čiže fakt na úvod taký euforický potlesk a radosť, keď ste dali teraz! Poďme dám ešte prosím jedno druhej vazby. Ja som bol ale jaký? Ja som bol... Výborný. Idem ešte raz. Mám to takisto, jak som bol, alebo... Tuto ma pani ťahala za gate, ktorý ste mi vyťahol tú spodnú gaťu. A potom zvykne tak... Budeme musieť ešte... Čo sa deje? Má jeden pátričko s úpou. Uvidíš ma, tam bude mať taký veľký nápis Puma na tričku, vieš? Tak o to ste prišli. OK, tak štartíme záznam, prosím. Už som stáť v poriadku, áno, OK. Čiže teraz vás to prosím. Teraz bol akože teraz je ten jingle,
späť do skvelej atmosféry, nikto nechápe, na čom sa bavíme, hej, ale o tom je televízia. Čiže vrátime sa späť do tej euforickej atmosféry a privítame našich 4 hercov, len chcem spýtať, či sú pripravení. OK. Čiže poprosím vás